Pre mňa sa stalo skutočnosťou. Krásne dobré ráno, priatelia. Pozrite sa na toho jelenia, čo tam vykúka z poľa. Vidíte to parožie? Nazdar. No, ty sa vôbec nebojíš. Fú. Táto GoPročka to asi tak samozrejme neukáže. No čo fešák? No, čo sa bojíš? No ty sa vôbec nebojíš práve. Už ide. To je hrdo. Hrdo ide. No neboj sa, nejdem ti tam liesť. Jo, no. Mám pocit, že išiel mojím smerom. Ale má ruju, no. Teraz majú jelene ruju. A tak určite vy, čo chodíte do lesa, tak ich počujete ujúkať. Sú to niekedy také riadne maskulínne zvuky. No priatelia, každopádne máme koniec septembra a jeseň útočí svojimi zimnými pazurikmi a ja som prvýkrát vyťahol zimné gate, rukavice dlhé, bundu, to je ešte taká prechodná, ale budíš, mám termo pod ňou, mám navleky na tretrách, lebo ráno bolo koľko? 4 stupne. No ráno teraz je, hej, veď je ráno, takže 4-5 stupňov a poviem vám, cítiť to, vidíte aj nákrčník, čiapku pod prilbou a poctivé zimná výbava už, alebo skoro zimná. A čo máme v pláne dnes? Dnes to bude taký easy jednoduchý výlet, lebo trošku máš krapka v hrdle. A nebudem to dnes preháňať. Mal som síce iné plány, ale niekedy nie je umenie ísť za silou mocou za svojimi plánmi, ale ich aj prispôsobiť podmienkam a svojmu stavu. Takže dneska si ukážeme chatu pod Ostrým vrchom, alebo Soblahovskú chatu. Také známe miesto tuto pre Trenčanov a okolité obce. No a najjednoduchší prístup je asi po asfaltovej ceste z obce Soblahov, kde sa ja teraz blížim. Momentálne sa nachádzam na konci sídliska Juh v Trenčine. Idem z východnej ulice a stúpam si tuto do lesíka po takom poli a spustím sa dole do dedinky Soblahov, odkiaľ začnem stúpať na chatu pod Ostrým vrchom. Stúpanie na chatu pod Ostrým vrchom je vhodné pre všetky typy bicyklov. Ja som odbočil z hlavnej Soblahovskej ulice, Soblahove teda. Takouto asfaltkou sa ide hore. Tento úvod je taký trošku jeden malý brdoček, potom začína stúpanie, ale takéto práve stúpanie začína až od horárne. A ak si zoberieme nejaké parametre toho stúpania od tej horárne, čo je asi 500 metrov odtiaľto, tak od horárne hore k samotnej chate je to nejaký 1,5 km plus minus, čiže priamo z dediny nejaké 2 km počítajte. No a od horárne tam nastúpate asi 150 výškových. Tuto z dediny by som povedal, že tak 200 a priemerný sklon kopca je nejakých 10,2 tuším. Nie je to nič hrozné, zvládne to, si myslím, že väčšina cyklistov, amatérov. Takže netreba sa toho báť a ja som presvedčený, že drvivá väčšina Trenčanov a tí, čo ste tu z okolia, tak ste tu už boli asi 1000-krát. No, minimálne ja som tu bol už 1000-krát, lebo je to veľmi dobrý aj tréningový kopec
A hovorím, tým, že sa tu dá dostať na všetkých typoch bicyklov, tak tu chodia aj cestiaci, graveláci, MTBčkari, e-bajkari. No a pozrite, krásna panoráma. Tu je pri tej horárni, ktoré je predo mnou, také malé parkovisko, takže veľa turistov takisto nechá túto autá a idú sa prejsť pešo na chatu pod Ostrým. Odtiaľ to samozrejme dá sa ísť aj lesom, nie po ceste, no a tu je to autistické centrum napravo. No a od horárne už začína to 1,5 km stúpanie, 150 zhruba výškových, 10,2% sklon. A vidíte, takýmto lesikom za štebotu vtáčikov si tu stúpate. No a určite ste si všimli, že som na MTBčku. No a tých dôvodov, tie dôvody sú dva. Jeden je, že v lese je trošku mokro ešte a aj pomerne blátko, ale nevyhnem sa tomu lesu. A to je druhý dôvod, že do toho lesa teda idem, ale chcem vám ukázať ešte dve také miesta, ktoré sú v blízkosti Ostrého vrchu, na ktoré sa oplatí výjsť už keď prídete na chatu pod Ostrým vrchom. Tie miesta nie sú ďaleko, ale na tie miesta sa dostanete na MTBčku, na horáku. Skúsenejší cyklisti, ktorým nevadí drsnejší terén a máte gravel, tak aj na graveli. Ale pre vaše pohodlie vám odporúčam MTBčko. Asi najprv je taká prvá pravotočivá zakruta. Ale tu keď už dáte, tak sa to zvoľní, potom je ľavotočivá, tuto za mnou. A už sa začnete blížiť k prvému domu, ktorý je čerstvo zrekonštruovaný, tiež tu dlho chátral. Teraz ho čerstvo zrekonštruovali, no a otázka je, že čo s tým plánujú, lebo kúsok nad tým 150 metrov je už tá samotná chata, hej, takže či si tu budú liesť do kapusty, alebo tu bude nejaké ubytovacie zariadenie, ktoré je aj na chate samozrejme. Ťažko povedať, čas ukáže. Každopádne tuto je to už úplne priateľné teraz, fakt, že drobné stúpanie a od tohto domu ešte záver je taký prúči. Takže tam sa ešte zatnite, tuto to od tej zákruty začne a už ste skoro hore, priatelia. No a tu je tá zákrutka a posledný prúťaz, ale fakt to je 100 metrov, hej. A ste hore. No, samotná chata. Samozrejme, tých chat je tu viac, ale tieto ostatné už sú nejaké také súkromné chatky, kde sa viete možno ubytovať. Ale tuto je reštaurácia a nádherné slnečko ožiaruje. Chata pod Ostrým vrchom, vidíte. Divina, domáce plácky, brinzové halušky, pyrohy, sladká buchta a tak ďalej. Je tu parkovisko, 480 metrov nad morom. Vidíte, pekne zrekonštruovaná chatička. Jo, je tu nabíjačka na elektroauta, je tam stoja na bicykle aj s nejakou pumpou. No a okrem iného tu ešte chovajú aj zvieratka rôzne,
ako emu, kozenky, somárik, to je čo, lama. No a takže môžete si zakúpiť potom krmivo a nakrmiť tieto potvorky, čo? No, takto si tu hryskajú a žijú si tu svojím životom. Niečo ku tej chate, priatelia, tak ako som hovoril, on sa začal stavať už v roku 1942 a do prevádzky bola teda do užívania daná v roku 1944. No a bola vybudovaná v tom čase, si predstavte, už aj tá prístupová cesta od Horárne. Hej. Vidíte, majú to aj Oktoberfest. No a vystredalo sa tu niekoľko chatárov a to, čo som vám hovoril, že slúžila väčšinou na rekreačné turistické účely aj v letnej sezóne, krásnej turistiky túto po okolí a v zimnej. Tam nie je to vidno teraz, ale za týmito stromami je zjazdovka a starý vlek. Takže bolo to lyžiarske stredisko. No a potom v roku 2006 ju uzavreli. Žiaľ. A dlho bola zatvorená. V podstate chátrala, nič tu nebolo. A až o 10 rokov na to, v roku 2016 sa začal rekonštruovať. No a teraz vrajím, je tam reštaurácia, dá sa tam ubytovať, je tam aj nejaký drobný wellness, nejaké výrivky, pokiaľ viem. Takže od 2016 to rekonštruovali, ale ona potom bola znovu otvorená oficiálne. Nechcem to trestnúť, ale jak si ja pamätám, ako si pamätám, ale určite ma opravte, vy čo to viete lepšie, tak to mohlo byť tak, no koľko? 6 rokov dozadu? 6 rokov dozadu? Takže v nejakom 2019. No a zvláštnosťou je, že vydal som inzerát, že je na predaj, takže ak by mal niekto z vás záujem tu robiť biznis, tak ak to teda ešte platí, neviem, či je to ešte aktuálne. No je tam aj taký automat na sladkosti, takže keď sem prídete a chata nie je otvorená, tak tam viete niečo kúpiť. No, idem ďalej, ideme na to miesto, kde si dáme raňajky. No a kde to bude? No nebude to nikde inde ako na tej schovanej zjazdovke. Na samom vrchu je tam taká lavička a s pekným výhľadom práve na chatu, takže ideme tam a ako sa tam dostaneme, no nie je takto prudko hore, samozrejme, po zjazdovke to tam občas niekto vylezie pešo, ale viete, ako sa chodí po zjazdovkách. Kto neviete, tak si pozrite jedno z mojich videí, kedy som išiel cez tú masochistu na Inovec a na bicykli a som sa tam rozhodol, že od chaty Inoveckej si to skúsim vyškrabať sa po zjazdovke hore. No, ale to nechcete zažiť, to si chcete iba pozrieť, ako niekto iný trpí. No a taká cestička, ktorú možno nie každý pozná, že ako sa tam dá dostať. Vrátite sa trošku dole po asfaltke k tej druhej chate, ktorú teraz zrekonštruovali, takže nejakých 100 metrov sa zošuchnete dole. No a pri tej druhej chate je odbočka do lesa. Takže napravo je tá chata a tu je odbočka. Je tu taká rampa, teraz je otvorená, ale však ako bicyklistov vás to nemusí trápiť. Prejdete aj keď je zatvorená. No a možno tú odbočku poznáte, tí čo tu chodíte. Možno ju poznáte len z toho, že ju vidíte a ste si vždy hovorili, že kade ide, ako sa tu, čo tu je teda ďalej a nikdy ste tu neodbočili. Tak nebojte sa toho, odbočte. Na strave je tu segment od tejto rampy po koniec. Je to koľko? Možno kilometr takého mierneho stúpania a prídete na Černachovskú lúku
Veľmi pekné miesto. A ten segment na strave sa volá Cecil. Som tu raz o ňom polemizoval, že kto vie, kto to tá Cecil bola, lebo je pri tom názve segmentu aj také srdiečko. Takže môžeme sa len domýšľať, s akým romantickým príbehom sa to spája. No. A je to opäť takáto rozbitá asfaltka. Ja tu často chodím aj na graveli, úplne bez problémov. Takže nebojte sa tejto odbočky a vyšľapte si aj tento kúsok. No a po krátkom stúpaní sa dostanete na takúto križovatku. Doprava by ste sa dostali na tiež legendárny kopec s názvom K2, respektíve segment s názvom K2, ktorý už tiež som tu točil, ale túto by ste zišli po ňom dole, strmo dole a dostali by ste sa do Mníchovej Lehoty. No ale tu rovno, keď sa vyberete, tak na tejto lúke asi 200 metrov je smeromník Čiernachovská lúka. To je táto lúka. Tam je smeromník asi 50 metrov, Čiernachovská lúka. Veľmi pekná lúka na konci leta, plná ďateliny. Taká romantická lúka, kde máte chuť len sa hodiť a len tak ležať oproti, ale to zase nie je vidno. Je Veľká Javorína, vysielač a tam cez túto medzierku zase, keď sa pozriete v istom uhle, tak uvidíte aj Vršatecké Bradla. No a my po tejto cestičke, ktorá sa túto stáča a potom hore, tam je taký krátky, prudký výšľap, ktorý vás privedie nad zjazdovku. No vidíte, tu zase prebieha nejaká revitalizácia lesa. U mňa to je v preklade len zlodejina. A tu je tá odbočka. Krátky prúťaz. Ach jaj, no toto tu zase rozrili. Fuck that. No. Krátočký výšľapík. Poctivých 30%. Ale krátkych, takže všetko v porádku. Tajná cesta lesom. Tu treba odbočiť. To je taký nenápadný vychodený malý chodník. No a sme tu. Vidíte, ani to nebolelo. Kafičko. Makovník. Raňajky šampiónov. Voilà. No a takto si tu sedíte, pijete kávu, pozeráte sa dole na chatu. No a ten starý vlek, nejaké vysielače, ten starý vlek je 20 metrov odtiaľto, je starý vlek, takže tu keď prejdete touto cestičkou, tak prídete k vleku
A tam vyšli a predpokladám, že to sa lyžiari spúšťali. Ja si tie časy nepamätám, lebo nie som tu rodený Trenčan a už keď som prišiel do Trenčína, tak už to nebolo funkčné, takže zase, kto to viete, kto poznáte, máte odtiaľto zážitky, skúsenosti, napíšte do komentáru, ako to tu žilo voľakedy. Tak myslím si, že celkom fajn spot. Aj táto lavička je perfektná. No a môžete si užiť dokonalé ráno. Keď si niečo dobré so sebou nabalíte. A potom môžete prežívať do kamery a robiť chuťky. Ale verím, že aj vy si niečo dobré teraz dávate. Lebo jedlo a cyklistika veľmi úzko súvisia. Aspoň v mojom prípade. Idem ďalej, priatelia. Vraciam sa touto krátkou odbočkou a keď sa vrátim na to pole alebo na tú lúku, odkiaľ som sem odbočil týmto strmačikom pri drevách, ktoré sú tu aktuálne. Hop, hop, hop. Takže odtiaľ som prišiel z dola. Ja budem pokračovať rovno, len sa takto prehopsnem. A prídem na cestu, ktorá ide od chaty pod Ostrým vrchom na Lúčky. Na sedlo Lúčky. Kde už vy, čo ma sledujete, tak som niekoľkokrát teda bol. Viete, že to je také východiskové miesto turistické. Často navštevované, tam altánok, ohnisko. Taká križovatka trati. No a ja teda za chvíľku sa spustím na tú cestu, alebo spúšťam sa na ňu. No a niekde medzi chatou pod Ostrým vrchom a Lúčkami je druhé miesto, ktoré vám ešte dnes teda ukážem takto. V tomto režime korytnačom mojom, pomalom slimačom. A to miesto som už taktiež točil, ale je dobré niektoré veci si pripomínať, lebo sú tu aj noví diváci, nie každý videl všetky videá a prečo si isté pekné veci nepripomenúť, ktoré tu máme. Výhoda týchto miest, aj tejto lavičkej chaty pod Ostrým vrchom, aj tohto miesta, kde idem teraz, je ich dostupnosť nenáročná. Není to asi vidno na kamere, ale priamo predo mnou sú tie vršatecké brádla tam v pozadí. No a takže nenáročná dostupnosť, čo vám možno otvorí možnosti a určite sa tu nájde niekto, kto to nepozná, kto tu ešte nebol. Tak len vám chcem vlastne poukázať alebo na to, že sa toho netreba báť, je to kúsok od Trenčína. Žiadne náročné výšľapy. A treba určite sem prísť. Aj no ďalšie revitalizačné stredisko. Áno. Všetko sa to určite robí pre záchranu lesa však. No a spôsobuje to práve toto, potom takéto rozrité terény, kde sa to bláto drží dlho a toto my cyklisti nemáme veľmi radi. A žiaľ už k týmto našim lesom to neodvratne patrí. Toto je druhá veľmi podobná lúčka, na akú som ja prišiel a idem po modrej turistickej značke, ktorá ide, ako som hovoril, od chaty pod Ostrým vrchom na sedlo Lúčky. Je to prejazdné aj na bicykli, sú tam pasáže, ktoré sú možno trošku exponovanejšie, ale myslím si, že nič, čo by ste nezvládli.
No a v tomto druhom pásme lesa modrá pokračuje na tej lúčky rovno, ale ja odbočím touto cestičkou doľava. Všade sú tu tie stopy od traktora. Všade. No každopádne, ja už len spravím dole a hore. A po pár metroch od tej hlavnej cesty na lúčky prídete na spotík, kde je opäť lavička. Krásny výhľad na Trenčín a okolie, na Biele Karpaty oproti. Je to aj ohnisko. Tak, ohnište. No a je tu taká známa trenčanská hojdačka, ktorú som už točil. Hojdačka s najkrajším výhľadom je tu rovno predo mnou. No a to musíte mi určite schváliť, že tento výhľad pri hojdačke stojí za to. Lavička na odpočinok. Trenčín dolinečka. Stále Trenčín, tam je vlastne Brezina, je tam schovaný hrad, iba vežičku vidno z neho kúsok. No a spomínaná hojdačka, kde tí odvážnejší sa tam viete vyškrabať a pohojdať sa. No a máte takýto výhľad, čož teda určite súhlasíte, že to je výhľad, ktorý môže dostať prívlastok epický. Epiše. Je dosť vysoko, možno tu podložie sa stále nejako upravuje, aby ste sa tam vyliezli. Hojdal som sa na nej už, je to bezpečné, teda bolo to. Vyskúšam sa tu vyškrabať aj teraz, ale uvidíme. No tak, myslím si, že to stojí za to. Aj celé toto prostredie tu, blízko za dostupnosť tohto krásneho miesta. Takže srdečne ste tu pozvaní. Ja, aby ste videli, že nie som suchár. A tak aj keby to prasklo, no tak maximálne si tu nabijem prdel. Prichádzam na sedlo Lučky. Dole predo mnou. No a tu sa s vami rozlúčim a mňa už v podstate potom nečaká nič zaujímavé. Dnešný výlet zakončíme na sedle Lučky. Videli sme miesta ľahko dostupné, preto neváhajte a choďte ich navštíviť, ak ste tu ešte neboli. Chata pod Ostrým vrchom. Krásna lavička s výhľadom na vrchole z jazdovky nad chatou pod Ostrým vrchom a krásna hojdačka s nádherným výhľadom kúsok od chaty pod Ostrým vrchom medzi chatou a sedlom Lučky.
No aj toto sedlo Lučky samozrejme stojí za návštevu. Priatelia, neváhajte, využívajte ešte dni, keď svieti slniečko, aj keď je chladno, oblečte sa, zvládnete to, nebojte sa, prospeje vám to. A ďakujem vám za sledovanie, budem vďačný za odber, like, koment. Mávajte sa krásne, dávajte na seba pozor, priatelia, a hlavne nezabúdajte bicyklovať s dušou. Ahoj.